Výpadok dopytu zo zahraničia, ktorý u nás spôsobil prejavenie sa krízy, nie je možné zrejme nahradiť žiadnymi verejnými investíciami na Slovensku, ale zhoda v diskusii bola dnes na tom, že verejné investície aspoň z časti dokážu kompenzovať tento pokles dopytu a dajú prácu ľuďom na Slovensku. Je však potrebné, aby tieto verejné investície neboli robené len tak od stola, ale aby sa na každú z nich vypracovala analýza nákladov a výnosov a aby sa ku každej investícii pristupovalo individuálne, aby to boli najmä také investície, ktoré časom sa ich náklady vrátia, čiže povedzme zateplovanie budov, výmena okien, to znamená za účelom energetických úspor. Čiže ak sa zadlžuje krajina, čo v tejto situácii asi je nevyhnutné, tak na také typy investícií, ktoré sú návratné, ktoré sa splatia časom. No a na to, aby takáto analýza nákladov a výnosov ku každej investícii bola urobená, je potrebné vo vláde mať aj určitú kapacitu. To znamená, že malo by sa investovať do ľudského kapitálu, do toho, aby sa budovali kvalitné inštitúcie a aby sa posilnila kontrola nakladania s verejnými zdrojmi. To sú asi tie hlavné odkazy.